Feri, prosím ťa, ja už som sa dlho chcel opýtať, neprekáža ti, že Zuzke poviem dve priezviská a tebe ani jedno? Nie, že hovorím, to je v pohode, už som si zvykol. Ty si Feri Joke. Fero Joke, Košarišťan. A aj ti hovoria tak, že dobrý pán Joke, prosím hovoria vás, mi, ja som raz bol tak pomáhať v jednej osade a pani jedna prišla za hej, vy ste to ten Joker. A ja som ako, hej. A to bolo strašne milé, no, ale hovoria mi aj Joke a tak, ja inak neviem, prečo som dal takú priezvisku. Evelyn mi robila Instagram. Takú priezvisku. Prepač. No, že Evelyn a ja som vám, čo si mám dať, že som Freshelin, alebo čo? Vravím, nie, dám si, že joke, že vtip a zrazu Fero joke a nie, už mi to prischlo. Ale ono to asi funguje, nie? Že pán junior, pán Saifa a to, áno, ako to znamená, funguje. Áno. Len dokedy bude junior, keď bude mať 80, stále bude junior? Počkaj, to sa pýtal je Emila Horváta mladšieho. A povedal, že budem to používať, kým mi nepríde prvý dôchodok. Takže, ale Evelyn je veľmi, prepáč, v tomto šikovná, ona aj mne vymýšľala Instagram, však oni títo moderní ľudia, vieš, oni tak všetko, no jak sa budeš volať, jak sa budeš, hovorím, ja Beyoncé, ona nie, to už existuje. A hovorím, no tak Zuzana Kubovčíková, šebo, ona trápne, dlhé, nič, skrát to. Jo, vieš, že čo teraz? Tak daj aspoň Zuzana, nie, nuda, dáme Zuzike, čiže ona veľmi, ak by si si aj ty, Vládko, Zuzike, ja som stará škola, ja som si dal normálne meno, no, ale to tiež mi urobili deti. Fero vyhráva všetky ankety, vieš, čo je moja najväčšia túžba? Áno. Tiež vyhrať túto anketu, ale za najhorší. I sa, mňa by to tak tešilo, že vieš, preberať si s tebou, ktorí na tom makajú šlapu. To stačí nemať, jak ja. No, napríklad. Nie, a počkaj. Len aby si bol nominovaný, musíš aspoň mať. Musíš hej, mať pravda. Aspoň tak zlý, ako ale mám ja. Mám. Som na to pyšný. Vraj mám nejaké falošné. Takže ak chcete, aby vyhral Vládko, nehlasujte za ňoho. Počúvaj, ale keď hovoríme o skomplikovaných a nejak čudne interpretovaných menách, tak Vlado má absolútnu skúsenosť, košickú, legendárnu, keď na ňom ten chalan kričal na ulici: Pán Ruštinár! Pán Ruštinár! Ale to je veľmi zaujímavé, lebo aj BBC na Slovensku a v Čechách malo samozrejme svojho redaktora. Bola to dáma, ktoré meno nebudem hovoriť. A ona prišla do rádia a tiež si to pomýlila a hovorí, chcelo by sme otvárať nové zastúpenie, chcelo by sme, že by nám to niekto z vašich moderoval. Ruštinár. Nie, nemôže. Nemôže, vylúčená. To je škoda, lebo tak on by to možno aj celkom zvládol. No dobré, tak a hovorí on aj po slovensky trošku? Hovorí, tak áno. No to prečo hovoríte ruštinár? Ruštinár nemôžem.